Indiáni verili, že máš v sebe dvoch vlkov a jeden je biely, jeden je čierny a vlastne je na tebe, ktorému dáš väčšiu silu, aby v tebe dominoval. A ja si myslím, že ty máš v sebe tiež také dve entity, akože asi možno viacej, ale v tejto úrovni slabosti a sily vlastne tak môžeš byť slabý, vtedy dominuje v tebe ten šnídl a môžeš byť silný, vtedy dominuje v tebe Herkules, tam si dostať koho chceš, Achilla, neviem koho. A ty sa snažíš akoby, ty si niekde na tom spektre medzi šnídlom a máš v sebe vnútorného šnídla, vnútorného Achilla a je na tebe, ktorého viacej počúvaš. Napríklad šnídl počúva na 100% toho svojho vnútorného šnídla a my všetci do istej miery počúvame našeho vnútorného šnídla. Ja tiež niekedy sa opustím, tiež som niekedy smutný, depresívny, lenivý a vtedy môj vnútorný šnídl rastie. Ale akoby my normálni ľudia... Ty si identifikoval nejakú časť tvojej osobnosti ako on? Nie, ako vyslovene teda archetyp jeho? Áno, ja to beriem tak, že úloha chlapa je v sebe čo najviac potlačiť toho vnútorného šnídla.